Tak v podstate boli to začiatky toho veľkého elánu, ktorý potom stále rástol a rástol. Spomínaná líra bola kľúčová, ktorá vlastne odštartovala s Kaskaderom a tak ďalej. A objavil sa tam aj 8. svetadiel, ktorý získal cenu za text. No ale to všetko bola len príprava na prvé LPčko, prvý album Elánu. Bolo to zaujímavé, že vlastne po 11 rokoch vlastne prípravy, to bolo debutové CDčko, takže bolo dosť aj očakávané. A myslím, že aj splnilo účel a splnilo vlastne tieto očakávania, pretože na tomto LPčku bolo 12 skladieb, myslím, a z toho 8 veľkých hitov, čo bolo absolútne neobvyklé, že vlastne debutový album a takéto množstvo hitov. Tam mal Boris Filan, tam mal 8. svetadiel, mal tam Mláďata, Chcel by som ti šepkať, Koľko a čo za to, Ľubo Zeman tam mal Kaskadera, ja som tam mal Čakám ťa láska, Ja viem, Mám chuť na niečo chladené. Proste bolo to niečo. Mm-hmm. Ale aj tak sa domnievam, že v podstate pre Borisa Filana, ktorý vlastne ešte nebol až tak naplno na scéne, to bola vlastne len rozcvička. Lebo to, čo potom on predviedol, to bolo proste niečo neskutočné. To bola smršť hitov. On sa toho zmocnil, toho elánu proste, a už nebolo o čom diskutovať. Ja som tam ešte niečo sem tam urobil neskôr. Ľubo tam mal ešte nejakých tiež pár vecí. Nejaká ulica a Zlodej slnečnic a tak ďalej. A proste potom sa toho zmocnil ten Boris a úplne zaslúženie, my sme sa v podstate len prizerali, ale nemohli sme nič robiť, lebo to sa on uchopil ten elán, začal ho miestiť v tých svojich veľkých rukách a stvoril vlastne všetky tie veľké hity, ktoré potom nasledovali. Takže takto sa to potom ďalej vyvíjalo. Dobre, tak toto bola taká chronológia. Ten prieskum je podľa mňa jednoznačne pravdivý, čo sa robil na tých školách. Dokonca ja som mal písať úvahu, a nič mi nenapadlo a spieval som si Elán a ten ma zachránil, pretože pán profesor povedal, že to bolo výborné. Neviem, koho to už bol text teda, ktorá to bola presne pesnička. Ktorý Elán? Ako Elán? Elán, akože Elán, skladbu som Elán, zúbil. Elán, tá? Tak to bol môj text, zhodou okolnosti. Si to mal pripravené. Áno, ja v scenári som mal napísané, že keby tu bol Boris Filan, tak by to bol Borisov, keby Ľuboš, tak. Potom to som nevedel, že to bol scenár. Ale musím povedať, že ono to je o tom, že proces, akým vznikali pesničky, tak každý mal svoje, bodovali sa v Eláne pesničky, urobila sa čiara, 12 išlo na album a tých zvyšných možno sa použili nejako, neskôr toto sa pýtam už teraz, vopred, mám